nabíja. Ten starý Nissan sa to vidie, ten taký malý, jak sa volá. 140 SX. Nie, ten ešte menší od neho. 180 SX. Myslím, 180 to je, neviem. Však choď! Aha, no tam môžeš ísť, keď pozri, čo má s pneumatikou. Nepozeral som. Defekt zrobil tá... Ťažko povedať. Aby tom Bavoraku, čo tu tak zdymil, tak pochybujem. Predné asi nie, ale zadné musí často, vieš. To však aj to zadné jasné. Vyzerá, že to sú dvaja z jedného týmu. Timo? Hej. Hej. Neďal poznať. Svajevka. Ale ten pekný bude. Life on Speed, čo je hra. Nebude to teba. To sú... Nechceš kúpiť druhý? Ešte stále ho máš? Samozrejme. A ten nový či ten starý? Starý, ja ti nový nepredám. Tak si mal typka na kúpu, ne? No hej, si to potom rozmyslel. Dobrý tak. Ja by som si pohol. Hej? Zástupca polície, A ty máš hlavničko? Keď to je toto, ne? No však jasný, je hovorka. Lásku najde, nie to. Musíš ho kopírovať, a keď ho prevedeš, tak už... Tak si vyhral.